držte sa Boha silne a jeho matky. To je krásne. Vám ešte poviem také svedectvo. Bola som v Prahe a vystúpili sme na hlavnom nádraží. Viedla som jednu skupinu do Prahy. Máme spevokol, tak chodili sme po chrámoch spievať, viete. No a jak sme vyšli na eskalátor, čiže na tie pohyblivé schody, tak už sme boli asi v jednej tretine. Na mňa sa začali ľudia rúcať, valiť, ale aj my sme padali na tých pod nami. No a chytila som sa toho madla pohyblivého a pravda, otrhlo mi tuto prsty až toto tu. Tak som tak smrštila ruku a šla som. A veľmi silne som si pomyslela na anielov, na Pána Boha, veľmi silne. A naraz ide oproti mne, ale skákajúci, plný ten eskalátor bol. Nemohol ísť oproti nám cez tie schody a skočil raz na to madlo, raz kde si skočil a tak ďalej. A mi povedal: pani, podajte mi ruku. A ja som mu podala tú chorú ruku. A v tú ránu sme stali. A viem, že bol veľmi mladý a mal modré, krásne oči, usmievavý. Ale kde si odišiel? Ja som ho hľadala, že sa idem už keď sme vyšli hore, v momente sme vyšli hore, ja som ho nemohla nájsť. A pýtam sa kolegy: prosím vás, videli ste takého mladého človeka? A oni mi povedali, nevideli. A tu bol nejaký mladý človek. Áno, mňa zdvihol a vďaka tomu sme aj my všetci vstali. Tak ako sme boli popadaní. Tak sme sa zasmiali, hej, zborovo, a hovoríme, kto to bol? No aniel to bol. Iný to nemohol byť. Že to sa mi stalo v Prahe. Já jsem totiž šla se s Monikou ještě rozloučit. No. A ona mě dala tak krásný požehnání, že jsem mi řekla, mě ho řekne. Já se chci. To som zažila na stanici v Prahe. Tu chodím raz do roka. Takže vystúpili sme na hlavnom nádraží. A za to zase vypnu. Nie. Vystúpila som, nie. To nie, to je bežná vec, ale osobitná. No a začali sme všetci na tom